Nečakajte až do budúceho mesiaca, aby ste upratali svoje oblečenie, klimatizácie už začali zlacňovať, zatiaľ čo skrine iných ľudí sú stále preplnené, moja skriňa už využíva moderné riešenie. Toto je nový 3D antibakteriálny úložný vagípin, po stlačení a uskladnení celého šatníka môžete ušetriť až 70% priestoru, počkajte. Najprv vám vysvetlím prečo, nepoužívajte staré ploché úložné vaky, nemajú dostatočnú kapacitu a nedokážu úplne využiť priestor v skrini, vyberte si úložné vaky s 3D dnom, do jedného vaku sa zmestí 5 až 6 kabátov, maximálne sa doň zmestí až 10 bund. Po druhé, nepoužívajte úložné vaky bez antibakteriálnej ochrany, môžu splesnivieť a vytvárať nepríjemný zatuchnutý zápach. Vyberte si vak s antibakteriálnou vrstvou, ktorý zostane čistý aj po roku používania a je bezpečný pre pokožku. Po tretie, používajte vákuové skladovanie. Nekupujte elektrické pumpy, sú hlučné a ich používanie je zdĺhavé a nepraktické, vyberte si vákuové úložné vaky, ktoré nevyžadujú pumpu, používajú sa jednoducho a môžete ich používať kdekoľvek a kedykoľvek, presne ako tento 3D antibakteriálny úložný vak. Práve pre tieto výhody som si ho vybral, je vhodný na akýkoľvek druh oblečenia a posteľnej bielizne, má 5-vrstvovú zosilnenú tkaninu, antibakteriálny povlak a antibakteriálnu účinnosť až 99%, je odolný, odoláva opotrebeniu, prepichnutiu aj starnutiu materiálu a navyše sa veľmi ľahko stláča, stačí si naň sadnúť a vytlačiť vzduch, jeho štvorcový dizajn sa perfektne hodí do šatníka, je štýlový a zároveň šetrý miesto. Dámy, nenechajte si ho ujsť, naozaj si ho nenechajte ujsť.